Mesto môže pri riešení rómskej otázky využiť pomoc štátu. Plesová sezóna je otvorená. Nové priestory pre ľudí v núdzi. Dráma až do konca. Obdobie fašiangov bolo v minulosti spojené s prekračovaním spoločenských konvencií a vo fašiangových sprievodoch sa zosmiešňovaniu nevyhli žiadne spoločenské vrstvy. V Liptovskom Mikuláši plesovú sezónu otvoril tradične ples primátora. Liptovské noviny sme však naplnili aj ďalšími udalosťami z diania v našom meste. Vítajte pri obrazovkách. Liptovský Mikuláš navštívil splnomocnenec vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity Peter Polák. Počas svojej návštevy podporil iniciatívu na vytvorenie pracovných miest pre desiatky dlhodobo nezamestnaných obyvateľov. Mestská samospráva môže využiť pomoc štátu pri riešení rómskej osady na Priemyselnej ulici, ktorá susedí s hlavným mestským cintorínom. Vyjadril sa tak splnomocnenec vlády pre rómske komunity Peter Polák v pondelok 26. januára počas pracovnej návštevy Liptovského Mikuláša. My máme teda spustený program svojej pomocnej výstavby, ktorý už chceme ponúkať mestu, aby mohol realizovať v podstate aj v týchto lokalitách. A ten program spočíva v tom, že mesto dá pozemok, my dáme peniaze na materiál a Róm, budúci nájomca si to obydlie musí postaviť sám. Nebude ho vlastniť, bude ho vlastniť mesto, avšak týmto programom chceme zabezpečiť to, aby tí ľudia si vybudovali vzťah k tomuto obydliu. Samozrejme, výrazne sa zníži cena potrebná na vybudovanie tohto obydlia a zároveň ten človek, ktorý vlastne bude stavať toto obydlie, tak nadobudne nejaké zručnosti, ktoré môže následne použiť na pracovnom trhu. To, čo vzniklo za ostatné roky na Priemyselnej ulici, je niečo, čo bude treba riešiť. A to podľa slov primátora čo najskôr, keďže k pôvodným mestským budovám pribudlo niekoľko prístavieb. Viete, toto je vec na diskusiu a pre odborníkov. Ja momentálne nemám na to odpoveď. Musíme sa radiť, musíme diskutovať, ako to čo najlepšie urobiť. Primátor ocenil návštevu splnomocnenca, v rámci ktorej sa oboznámil s aktuálnou situáciou v rómskej komunite. Pre tú sú prínosom aj projekty terénnej sociálnej práce a rómskych občianskych hliadok, ktoré sú financované aj s podporou štátu len do jesene tohto roka. Tieto projekty budú naďalej financované z eurofondov a sme veľmi radi, že sa nám podarilo zvýšiť objem peňazí, ktoré príde z Európskej únie na Slovensko a ten objem je dnes v objeme teda v podobe 380 miliónov eur. Spoločne navštívili základnú školu doktora Aurela Stodolu, komunitné centrum v Hlbokom, ako aj čerstvo spustenú dielňu na separáciu odpadu v mestskej časti Palúcka. Kde už dneska zamestnávajú 17 ľudí a možno čoskoro ich bude podstatne viac. Každú aktivitu, ktorej výstupom je zamestnaný človek, ak nie je to Róm alebo ktokoľvek iný, ktorý si ťažko v podstate dokáže nájsť prácu, každá aktivita takéto vítaná. Som veľmi rád, že tu pracujú Rómovia, rómske ženy, ktoré sú ťažko umiestniteľné na pracovnom trhu. A osobne som taktiež rád, že celú túto aktivitu vymysleli samotní Rómovia. Prevádzku oficiálne spustia vo februári. Spišská katolícka charita v Liptovskom Mikuláši opäť podáva pomocnú ruku ľuďom v núdzi. Nové priestory nocľahárne a denný stacionár sú určené najmä pre matky bez domova a seniorov. Budova začína slúžiť svojmu účelu vďaka iniciatíve sestry Júlie a dobrých ľudí, ktorí jej myšlienku podporili nielen finančne, ale aj modlitbami. Na odkúpenie domu mala pred 3 rokmi 4 eurá, ktoré našla na cintoríne pri čistení hrobov. Suma, ktorú však potrebovala, dosiahla výšku 50 000 eur. No a potom sme sa s pánom riaditeľom dohodli, že ak ty zoženieš polovicu, tak ja druhú polovicu budem splácať ako charita. Tak som sa rozhodla napísať list a som rozposlala list po celom Slovensku, aj poslancom, aj do Národnej rady. Proste len stamotiaľ, bohužiaľ mi neprišla ani 1 euro. Iba naozaj tak súkromne ľudia, čo mi dávali. Sumou 12 000 eur prispelo v tom čase aj mesto. Myšlienkam rozvoja sociálnych služieb dlhodobo bolo a ostáva stále otvorené. Myslím, že Liptovský Mikuláš je sociálne cítiace mesto a spĺňa tie sociálne aj solidárne záležitosti, tak ja som veľmi rád, že aj dneska sme mohli tu otvoriť ďalší takýto dom, ktorý bude slúžiť práve tým, ktorí to potrebujú a sú v hmotnej núdzi. Nové priestory pre ľudí v núdzi sú v susedstve krízového centra pre mladé ženy, ktoré prevádzkuje katolícka charita. Do prevádzky ich uviedli a posvetili v pondelok 26. januára. To je základné poslanie charity, slúžiť tým, ktorí
pomoc potrebujú. Jeden svätý má takéto príslovie, že požiadavka času je Božia vôľa. No a vidíme, že dnes napriek pokroku taká tá emočná chudoba a násilie, ktoré sa pácha, je prítomné v našom živote. Tak toto je forma pomoci. V tzv. Nocľahárni s kapacitou 20 lôžok tu prvú pomoc nájdu matky s deťmi, ktoré nemajú kam ísť. Že nebudú mať kde bývať, pokým ich umiestnime inde, tak to bude naša taká úloha tento rok, aby sme im pomohli. Už tu máme teraz napríklad 3 maminy a 7 detí tu už máme. Ešte jednu rodinu rómsku tiež sme pomohli. Súčasťou budovy aj denný stacionár pre seniorov. Sme si vymysleli také niečo, že teda urobíme im škôlku, kde by v podstate mohli tráviť svoj voľný čas, nejaké aktivity, nejakú modlitbu, proste aby sa im ten deň rátal. Ďalšou skupinou klientov budú fyzicky alebo mentálne postihnutí dospelí ľudia. V podstate im chceme vytvoriť nejaké také zázemie, aby aj oni mali trošičku zmenu, nejaký priestor sa realizovať a takisto by sme chceli pomôcť im mamkám, aby mohli v prípade, že si potrebujú niečo vybaviť alebo len tak oddychnúť, zrelaxovať, môžu nám tie svoje dospelé deti vlastne zveriť do opatery. Starostlivosť zabezpečia opatrovateľkami a zdravotnými sestrami, ktoré patria pod charitu. Ich služby budú môcť občania využiť denne od 7. do 16. hodiny. ...31. január je podľa zákona termínom, do ktorého každý, kto v minulom roku nadobudol nehnuteľnosť alebo podiel na nej, je povinný túto skutočnosť nahlásiť správcovi dane. Ak vlastníte nehnuteľnosť v katastri mesta Liptovský Mikuláš a v roku 2014 nastali u vás zmeny, ktoré majú vplyv na vyrúbenie dane, je potrebné podať daňové priznanie na tunajšom mestskom úrade. Keďže zákonná lehota pripadá na sobotu, posúva sa posledný deň na splnenie povinností na pondelok 2. februára. Pre tých, ktorí nadobudnú nehnuteľnosť počas tohto roka dedením alebo v dražbe, priniesla od 1. januára novela zákona v porovnaní s doterajšou praxou zásadnú zmenu. Občan je povinný oznámiť nadobudnutie nehnuteľnosti alebo podielu na nej do 30 dní od právoplatnosti osvedčenia o dedičstve či rozhodnutia o dražobnom príklepe. V utorok 27. januára prijal primátor mesta Ján Blcháč spolu s viceprimátorom Rudolfom Urbanovičom úspešné reprezentantky z majstrovstiev sveta v rakúskom Kreisbergu Zuzanu Stromkovú a Klaudiu Medlovú, kde obe získali bronzové medaile. Klaudii sa v snowboardingu podarilo zopakovať umiestnenie z konca vlaňajšej sezóny. V akrobatickom lyžovaní zakúsila Zuzana po svojej druhej jazde dokonca pocit celkovej líderky. Primátor im poďakoval a udelil pamätné plakety mesta. Obe Liptáčky čakajú v najbližších dňoch 2 svetové poháre v americkom Utahu a vo Švajčiarsku. Úspech neobyšiel minulom roku ani Mikulášanku Dominiku Multáňovú, ktorá potvrdila titul majsterky sveta vo fitness žien a junioriek. Primátor Ján Blcháč jej zablahoželal k úspechu a tiež ju ocenil pamätnou plaketou mesta. Dominika sa v týchto dňoch spolu so svojím trénerom Františkom Hečkom svedomito pripravuje na americkú verziu súťaže Arnold Classic, ktorú väčšina pretekárov hodnotí oveľa vyššie ako majstrovstvá sveta. Plesovú sezónu v Liptovskom Mikuláši zahájil aj tento rok primátorský ples. 24. ročník spestrili svojimi vystúpeniami legendárne hudobné hviezdy. Hostí primátorského plesu privítal v sobotu 24. januára v Dome kultúry primátor Liptovského Mikuláša Ján Blcháč spolu so svojou manželkou. Symbolickým zazvonením na zvonček otvorili plesovú sezónu v meste. Je pre mňa naozaj potešením, že mám tu čest privítať vás na tomto našom 24. Mikulášskom plese. Hudba, tanec, dobrá nálada a najmä zábava boli súčasťou aj tohto plesu. Prítomným svojimi vystúpeniami tento večer spestrili tanečníci z tanečného klubu Jessie a Pega Dance Group. Čerešničkami večera, ktoré sa postarali o skvelú atmosféru, boli speváci Pavol Hamel a Marcela Lajferová. Svojimi hitmi rozprúdili výbornú zábavu, ktorá trvala do skorých ranných hodín. Milí diváci televízie Liptov, som rád, že
sa môžeme takto cez obrazovku vidieť a môžem vám zaželať všetko dobré v novom roku. Milá televízia Liptov, je to senzácia, že môžem sa takto vám prihovoriť a že som veľmi šťastná, že som opäť v Liptovskom Mikuláši. Želám vám tiež, aby ste našli v živote veľa šťastia, veľa radosti, pretože život je krásny. Liptovská knižnica Gašpara Fejer-Pataky Belopotockého v Liptovskom Mikuláši vyhlásila v 8. ročník čitateľskej súťaže Kniha Liptova 2014. Nominované dielo musí byť vydané v roku 2014 a jeho obsah alebo osoba autora sú späté s Liptovom. Knihy musia byť tlačené, graficky a knihársky spracované do pevnej zviazanej formy alebo brožovanej publikácie s prideleným ISBN. Súťaží sa v kategóriách beletria a odborná literatúra pre deti a dospelých. Knihy je možné prihlásiť do 28. februára prostredníctvom nominačného lístka. Ten si záujemcovia stiahnu z webovej stránky alebo vyzdvihnú v knižnici. Spolu s knihou ho nakoniec doručia osobne do knižnice. Za prihlásené knihy budú čitatelia hlasovať od 2. marca do 10. apríla. V tom čase knižnica knihy vystaví a zverejní aj na webovej stránke. Výsledky budú vyhlásené 23. apríla tohto roka. Takto pred rokom sa na tlačovej konferencii rozhodlo, že majstrovstvá sveta juniorov v alpskom lyžovaní sa uskutočnia v lyžiarskom stredisku Jasné. Vrátili sa sem po takmer 30 rokoch. Už rok je na výslni kniha o uznávanej výtvarníčke akademickej maliarke Ester Martinčekovej Šimerovej, ktorá mapuje tvorivú časť jej života. Autorkou takmer 300-stranového diela je jej priateľka Ľudmila Peterajová. V krasokorčuliarskej súťaži Veľká cena Liptova si takto pred rokom najviac prvenstiev odniesli súťažiaci zo Žiliny. Z Mikulášanov sa najlepšie umiestnil Patrik Rázga. Ďalší ročník Veľkej ceny Liptova sa uskutoční počas víkendu 31. januára a 1. februára. V 41. kole prvej hokejovej ligy privítali Horvátovi zverenci na domácom ľade hráčov z klubu Dukla Senica. Fanúšikovia oboch tímov boli až do záveru tretej tretiny v napätí. Hráčov MHK 32 Liptovský Mikuláš na domácom ľade v piatok 23. januára čakal napínavý súboj s klubom Dukla Senica. V úvode stretnutia 41. kola základnej časti sa gólovo presadili Jakub Sukeľ a Martin Trochta, vďaka ktorým Mikuláš viedol po prvej tretine 2-0. Pekne sme si dávali puky, takže dali sme 2 góly, tak sa hneď lepšie hrá zápas. My sme zle začali, sme si povedali v šatni, že musíme zvládnuť začiatok a prvú tretinu sme prehrali 2-0. V druhej časti hry zahviezdil Erik Janček, ktorému asistovali bratia Sukeľovci. V polovici stretnutia tak viedli domáci s prehľadom 3-0, no po góloch hráčov Senice Mikulášeka, Surovku a Gulu bolo vyrovnané. Tak do zápasu sme vstúpili dobre, dali sme prvé 2 góly. V ďalšom priebehu zápasu sme zvyšli na 3-0, znovu sme tam mali šancu na 4-0. Potvrdilo sa, nedáš, dostaneš. V 57. minúte však Piatka potešil trénera Horváta i domácich, keď zvýšil na 4-3. Určite som rád, ale je jedno, kto by dal ten gól, hlavne sú 3 body. Po tomto góle sa už záhoráci nespamätali a 12 sekúnd pred koncom stretnutia v presilovke 5-3 Tomáš Devečka svojím gólom završil stretnutie na 5-3 pre Liptákov. Tak tá dráma, ako som spomínal, zbytočne namiesto toho, aby bolo 4-0, bolo 3-1, nevyhodili sme puk za stavu 3-2, dostali sme na 3-3 a tak hokej hra chýba, my sme ich urobili v tomto zápase, dá sa povedať dosť. Ja už som pevne veril, že keď sme zvrátili z 3-0 na 3-3, že my si bod odvezeme, ale hovorím, znovu prišla fatálna chyba, obrovský skrát a vezeme si doma 0 bodov. Pred koncom základnej časti je Mikulášska Eška na 4. mieste. Superi takisto vedia rátať, uvidíme, čo má byť, bude. Body tak budú môcť nazbierať ešte 30. januára v domácom zápase s Prievidzou a 3. februára na ľade Trnavy.
Po Liptovských novinách vás prostredníctvom dokumentu Jaroslava Součka pozývame na návštevu strateného mesta Inkov Machu Picchu v Peru. V relácii Zdravo bude hlavnou témou skleróza multiplex. Od nedele 1. februára vám ponúkneme dokument o Južnej Kórei a reláciu z diania v Európskom parlamente s názvom Volá Štrásburg. Dovidenia.